Cigáň do elektráže. Chcel by som ten CD prehrávať. Pozeraj predávač na jednu platničku. Je mu to podozrivé, no dobre, dám mu jednu platničku. No im stíka do jednu platničku. A Raňa, pozeraj, kúpil som CD prehrávač. Je tam CDčko, pustí to, zrazu oheň, a Raňa vraví, Ty kokot, sa ty mi kúpil na palovačku, neprehrávač. Tak ešte ráno nám bude. tak my sa dostaneme, nie. Nahrávaj to! Ty to mali odepri. Aký nahrávaj to? Dobre. Vychádzajú etapy. Medzičasom si dám taký commercial break na Vládka. Preruš seba. Potom reklamu. No to robíme. Kúpíte. Jasné. Spíš? Nespíš! Spíš, Marina. Spíš, Jahoda. Spíš, Livka. Spíš, nespíš! To nikomu pies. To za teba to je ako do bolera. Dobrá burza. Keď to chceš tak, keby ste ani poznali, čakaj, Tak, to je pravda. Ale tak dobre. Už ich dneska budeš môcť odskúšovať. Keby ste ho nepoznali, tak tvrdíte, že ste niekoho najebáni, ale vy viete, že to je vlastnický klan. Lebo ja... To si dvakrát taký najebaný. Nie! Ja som povedal, že... Ja som si Boruličku. Spíte, Borulička, Čerečná a Filka. Jebal to. Borulička! Jebal to. Borulička. Aj čičor je z toho.